V záujme kvalitného murovania zbrúsených tehál Poroterom Profi na maltu pre tenké škáry je treba venovať veľkú pozornosť založeniu prvej vrstvy tehál. Prvým dôležitým krokom je preto výškové zameranie základovej dosky v miestach, kde budeme murovať steny. Zameranie robíme až po predchádzajúcom presnom rozmeraní a vyznačení pôdorysnej polohy budúceho muriva a natavení izolačných pásov v mieste stien. Pri nivelácii určíme najvyšší bod na základovej doske v miestach stien. Z tohto bodu sa potom vychádza pri zakladaní prvej vrstvy tehál. Na založenie prvej vrstvy použijeme špeciálnu vápenno-cementovú zakladaciu maltu Poroterm Profi alebo vápenno-cementovú murovaciu maltu Poroterm MM50, ktoré je vhodné miešať v bubnovej miešačke podľa návodu uvedeného na obale. Aby táto maltová vrstva bola naozaj vodorovná, používame pri jej nanášaní nivelačný prístroj a nivelačnú súpravu, ktorá sa skladá z dvoch urovnávacích líšt s meniteľným nastavením. Pomocou týchto líšt nastavujeme hrúbku a šírku nanášanej maltovej vrstvy. Pri spomínanom výškovom zameraní základovej dosky určíme najvyšší bod na základovej doske v miestach stien. Z tohto bodu vychádzame pri nastavení výšky pripravovaného maltového lôžka. Jednu urovnávaciu lištu postavíme na najvyšší bod základovej dosky alebo stropnej dosky, kde ju urovnáme pomocou zabudovanej vodováhy v pozdĺžnom i priečnom smere. Sťahovaciu lištu v priečnom smere urovnáme pomocou vodováhy a nastavíme ju tak, aby vymedzovala minimálnu požadovanú hrúbku maltovej vrstvy 10 mm. Potom do úchytu urovnávacie lišty upevníme latu, na ktorej nastavíme prijímač laserového lúča presne do výšky udávanej nivelačným prístrojom. Počas zakladania už nesmieme s prijímačom na lati hýbať. Teraz môžeme lištu premiestniť do miesta, kde chceme so zakladaním začať. Lištu nastavíme pomocou skrutiek do roviny danej laserovým lúčom a vyrovnáme v oboch smeroch. Podľa dĺžky hliníkovej laty, ktorú máme k dispozícii na urovnávanie malty, nastavíme vzdialenosť druhej urovnávacej lišty od prvej. Najvhodnejšia dĺžka hliníkovej laty je 3 metre, použiť však môžeme aj latu 2 alebo 4 metrovú. Do druhej lišty premiestnime latu s prijímačom laserového lúča, lištu opäť nastavíme pomocou skrutiek do výšky určenej nivelačným prístrojom a skontrolujeme vodorovnú plochu sťahovacej lišty. V závislosti od hrúbky stien nastavíme pomocou dorazov na oboch lištách nivelačnej súpravy šírku maltového lôžka. Po nastavení oboch líšt môžeme začať s nanášaním a urovnávaním maltového lôžka medzi oboma lištami. Dôležitá je správna konzistencia malty pre založenie prvého radu tehál. Pri nanášaní malty v danom úseku sa hliníková lata môže použiť aj ako pomôcka proti padaniu malty zo základov. Po nanesení sa malta urovná tak, že sa tou istou latou stiahne do výšky vymedzenej urovnávacími lištami. Prebytočná malta sa odstráni. Takto získame prvý úsek dokonale vodorovného maltového lôžka na položenie prvého radu tehál. Prvý z prípravkov teraz premiestníme v smere postupu nanášania malty a druhý ponecháme v pôvodnej polohe. Vzdialenosť urovnávacích líšt zostáva rovnaká. Premiestnenú lištu s latou a prijímačom urovnáme do požadovanej výšky a nastavíme jej vodorovnú polohu. Postup nanášania a urovnávania malty je rovnaký.
Keď je ďalší úsek malty hotový, zadný prípravok sa opäť premiestni v smere postupu, pričom druhý, na konci úseku, zostáva na mieste. Celý tento postup opakujeme, kým nie je hotový jeden súvislý úsek maltového lôžka, napríklad v dĺžke jednej steny. Murovanie obvodových stien začíname na rohoch osadením rohových tehál. Tu platia rovnaké pravidlá ako pri systéme Porotherm pero plus drážka. Medzi takto osadené rohové tehly natiahneme z vonkajšej strany steny murársku šnúru, pozdĺž ktorej ukladáme jednotlivé tehly prvej vrstvy. Na väzbu rohu okrem rohovej tehly používame koncovú polovičku. V tejto tehle sú dva veľké otvory s prepážkami, ktoré pri murovaní detailu rohu vyklepneme murárskym kladivom. Prvý rad tehál ukladáme priamo do pripraveného klasického maltového lôžka. Pri správne nanesenom maltovom lôžku nie je potrebné a ani žiaduce tehly príliš vtláčať do malty. Preto je dôležité neustále dbať na správnu konzistenciu malty. Po položení krátkeho úseku nepatrné výškové rozdiely medzi tehlami a odchýlky od zvislice vyrovnáme pomocou gumového kladiva a vodováhy. Najskôr krátkou vodováhou v priečnom smere a potom v pozdĺžnom smere pomocou dvojmetrovej laty alebo vodováhy. Pri osadzovaní prvej vrstvy tehál je dôležité, aby prípadné výškové rozdiely medzi jednotlivými tehlami boli menšie ako 1 mm, aby ich bolo možné vyrovnať vrstvou malty pre tenké škáry. Správne založenie prvého radu tehál je veľmi dôležité. Od tohto kroku závisí kvalita a rýchlosť murovania ďalších vrstiev. Kvôli pevnosti väzby rohu vyplníme kapsy vzniknuté vyklepnutím prepážok u polovičnej koncovej tehly tepelno-izolačnou murovacou maltou. Od druhého radu sa tehly Porotherm Profi murujú na maltu pre tenké škáry, ktorá sa dodáva špeciálne na tento účel spolu s tehlami. Maltu pripravíme podľa návodu uvedeného na obale. Na zamiešanie použijeme špeciálne ponorné miešadlo. Po zamiešaní by mala byť malta plastická, pripomínajúca konzistenciu medu. Z dôvodov zlepšenia plasticity ponecháme zarobenú maltu niekoľko minút odstáť a potom ju opäť krátko premiešame. Maltu nanášame na ložnú plochu tehál pomocou nanášacieho valca. Nanášací valec je jednoduché zariadenie pre urýchlenie a zjednodušenie murovania z tehál Porotherm Profi. Malta sa dávkuje do zásobníka nanášacieho valca, odkiaľ sa dostáva pri rovnomernom pohybe valca na ložnú plochu už položených tehál. S valcom pohybujeme vždy len smerom dozadu, to jest za rukoveťou. Je vhodné maltovať kratší úsek po celej šírke tehál. Na každú hrúbku nosného muriva sú k dispozícii valce príslušnej šírky, avšak vystačíme aj s jedným univerzálnym valcom šírky 25 cm. Nanášací valec je potrebné pred použitím nastaviť. Gumovú stierku nastavíme na vzdialenosť zhruba 5 až 6 mm od valca. Aby valec správne fungoval, treba ho po určitej dobe vyčistiť prúdom vody, prípadne štecom a potom znova naplniť maltou.
takto nanesenej tenkej vrstvy malty sa ukladá nový rad tehál. Novinkou medzi technológiami murovania brúsených tehál Porotherm Profi je systém Porotherm Profi Dryfix. Namiesto malty pre tenké škáry sa tehly pevne spájajú pomocou murovacej peny Dryfix Extra, určenej špeciálne pre brúsené tehly. Technológia murovania na penu Dryfix Extra je nielen rýchla a jednoduchá, ale je možné ju aplikovať aj v zimnom období do teploty prostredia až -5 stupňov Celzia. Prvý rad tehál zakladáme rovnako ako u klasického spôsobu murovania brúsených tehál na dokonale vodorovnú súvislú vrstvu zakladacej malty s hrúbkou minimálne 10 mm. Pri nanášaní zakladacieho maltového lôžka nám pomôže nivelačný prístroj s latou a nivelačná súprava. Okrem toho na urovnanie maltového lôžka potrebujeme hliníkovú latu s dĺžkou aspoň 2 metre. Správne založenie prvého radu tehál je veľmi dôležité. Na presnom položení prvého radu tehál závisí presnosť a rýchlosť murovania ďalších radov. Počnúc druhým radom murujeme na penu Dryfix Extra, ktorá sa na stavbu dodáva spolu s tehlami. Pred aplikovaním peny Dryfix Extra dózu s penou najprv dôkladne pretrepeme zhruba 20 krát a naskrutkujeme ju na aplikačnú pištoľ. Dávkovanie peny regulujeme s púšťou pištole a regulačnou skrutkou podľa návodu na dóze. Pred samotným nanášaním murovacej peny Dryfix je potrebné tehly zbaviť prachu a navlhčiť, aby sa pena lepšie prilepila k podkladu. Na tento účel dobre poslúži maliarsky štetec alebo valček, takto by sme mali ošetriť obe ložné plochy tehál. Na vyrovnané rady tehál nanesieme murovaciu penu v dvoch rovnobežných pásoch so šírkou približne 3 cm vo vzdialenosti 5 cm od okrajov tehál. Pri nenosných priečkách hrúbky 8, 11,5 a 14 cm nanášame len jeden pás peny uprostred steny. Aby sme pri aplikácii peny dosiahli deklarovanú výdatnosť, musíme dbať na teplotu dózy, a to najmä v zimných mesiacoch. Ideálna teplota dózy je okolo 20 stupňov Celzia. Na vytvorenie správnej väzby na rohoch používame rohové a koncové tehly. Rohové tehly musia byť v každom rade daného rohu otočené pôdorysne o 90 stupňov oproti tehlám susedných radov. V prípade systému Porotherm Profi je minimálna dĺžka väzby 100 mm. Tehly ukladáme do múriva ešte pred zavednutím povrchu peny. Položenú tehlu už nedvíhame ani neposúvame, ak je to však nevyhnutné, musíme naniesť nové pásy murovacej peny. Pištol nechávame stále naskrutkovanú na dóze s penou. Dózu odkladáme vždy vo zvislej polohe pištoľou hore. Pred položením polovičnej koncovej tehly k rohovej tehle nanesieme dva pásy murovacej peny aj na hladkú bočnú plochu koncovej tehly po oboch stranách kapsy a potom ju priložíme k rohovej tehle. Pri kolmom napojení na lícovú plochu tehál v rohu je vhodné použiť celú koncovú tehlu. Toto riešenie zabezpečuje nepriehľadnú zvislú škáru v mieste napojenia stien. Aj v tomto prípade nanesieme penu na hladké bočné plochy koncovej tehly. Na vytvorenie ostení stavebných otvorov odporúčame použiť celé a polovičné koncové tehly. Rovnako aj parapet vytvárame z celých, prípadne polovičných koncových tehál, ktoré ale v tomto prípade ukladáme na ležato, otočené kapsou nahor. Tu je vhodné naniesť penu aj na zvislé spoje a tehly následne prikladať k sebe. Na napojenie vnútorných nosných stien a priečok je vhodné použiť stenové spony z nerezovej ocele.
V mieste uloženia spony najprv jemne vybrúsime drážku diamantovým pilníkom, aby nedochádzalo k nadvihnutiu tehál v ďalšom rade a po odstránení vzniknutého prachu kotvu položíme do peny Dryfix Extra. Po vytvorení stavebného otvoru s použitím koncových tehál nám vo steniach a parapete vznikne súvislá kapsa, ktorú vyplníme pásmi extrudovaného polystyrénu narezanými na mieru. Toto riešenie je bezpečnou prevenciou proti vzniku tepelných mostov. Systém Porotherm Profi Dryfix je kedykoľvek pripravený na okamžité použitie. Čisté stavenisko, jednoduchá logistika, rýchle a jednoduché murovanie sú zárukou efektívnej práce v každom ročnom období.